John Tucker, pre mňa je len jeden chlapec na svete. Bohužiaľ, to nie si ty. Ty sa staneš legendou. Veru tak. Jej príchodom... Kodiaci! ...sa všetko zmenilo. S Johnom Tuckerom chodím ja! Ak nie si proti Johnovi, nie si potom s nami. John Tucker musí zomrieť. V piatok o 20:25 na Pluske.